Dobrý deň, vítam vás z tohto videa, dúfam, že sa vám bude páčiť. Sme Delfín Palace 5-hviezdičkový hotel a dneska tu máme 29 stupňov. Nezabudnite dať like, zvonček a odber. Dobre. A náramky. Takto to vyzerá a výhľad na SK, bary a z druhej strany sa chodí recepcia a v roku 2025 bude vyzerať tak hnusne, proste zelená, mne sa nepáči zelená, prečo zelená? Tam je taká ako reštaurácia, taká. Stačilo, ideme vonka. To sú dve hojdačky. Tam jedna, na druhej strane jedna. Tam sú fontánky a čo ja viem, čo aké veci. Možno, že... A na tej strane je veľa... Na tej strane je veľmi veľa obchodov. Ideme na večeru. O chvíľku je 18:43. O 19:00 začína večera a o nejakej 7:00 začína raňajky a o 12:00 obed. O 12:00 a o 1:00 na pláži. Čiže o 12:00 na pláži a o 1:00 tu v hoteli. Proste je to tu naozaj krása. A o hodinu je tu dosť posun až... Nepozerajte tu na tieto teploty, lebo tam bolo takedy 122 napísané dneska a je 29.9. Keď to natáčam a je 18:43, ako som vravel. Prišli sme z izby. Prišli sme z letiska, unavení, boli sme sa umýť, pozreli sme program, čo tam je. Išli sme do všetko im ukázať, mojej druhej rodine, lebo my sme tu boli a tedy som to nenatáčala, tak je to veľmi dobré a 5-hviezdičkový hotel. 15:11. Ryško, minieš z toho času a filmuješ aj. Ideme na raňajky. Ich wusste es doch. Danke. Ich habe gestern Abend noch gesagt. A vyzerá to takto. Okna na druhý hotel. Je to proste super. Toto sú programy. To je pri vchodu a nemáš oblečený takto, ale takto. Takže plavky sú vyradené, hej.
Tak, koláče, paradajka, praženica, také dačo ako guľáš, vajcia na tvrdo. Neviem čo, párky, zemiaky, paradajka, polievka, špekačky, sír i tomára. Sír, tak je to tu naozaj veľmi veľa druhov. A olí, tak to je tiež veľa druhov. To sú takéto mlieko. Tam malo byť, ale už tam není asi. Už vypršal čas. Ja som tu dosť neskoro som zaspal. Hej. A toto sú orange juice, mlieko, jahodový juice. Tak zelenina. Na druhej strane ovocie, pečívko, yummy. Na jednej strane slané, na druhej sladké. Yummy. Ovocičko, keksičky. Ja posypkę keksičky. Tak to je každý deň. Takže nemusíte sa báť, že niečo stratíte, tak si môžete hneď prísť preto. A je to dosť veľká jedáleň. Proste super, hej. Dovolenka. Ak som vám vravel, sme na raňajkách. Nie na obed. Predtým toto je väčšie spojasnené a viac veci, balacíky, chleba vo vajci, wafle, pečivko. Chcete vidieť najväčšie pečivo na svete? Tak pozrite. Najväčšie pečivo na svete. To robí tak palacinkové ako pizzu. To je veľmi zvláštne, ale dobré. Tuto je pizza. Ale teraz je tu nejaké špeciálne pečivo. A to je všetko. Pa. Je taká vec, že je to taká penová show, že je naozaj super. Penová show na svete. Studená voda nemôže chýbať. Lebo studená voda je základ penovej show.
Nemôže chýbať studená voda. Pretože to je najlepšie z Benovej show. Taká tu nafukovačka. Srdiečka. Delfín. Čiže ideme na večeru. A je to naozaj pekné. Polievka. Neviem čo. Nedrkni, to je pálarisko. Hej. A tá je jaká? Ovocie. Plno. Úplne, že plno. Hej. To je milovník ovocia, je to naozaj veľa a obľúbník koláčov alebo tort. Tak toto je pre vás. A krémových tort, tak toto je naozaj dovolenka pre vás. Koláče. Puding. Ale ja to chcę. Crème brûlée. Áno. Chleba, pečivo. Terasa. Áno, teraz je proste najlepšie, čo môžem vidieť proste, lebo je to super, extrémne super. A dosť tu bude dobre, a to je všetko. Takže sme v mori, pri mori a takto tuto dozačie sú takéto iné lehátka. Keď chcete ísť na takúto dovolenku, musíte si zobrať papuče, lebo je to veľmi teplé. Tuto niekde uvidíte taký tam vozíček taký, tak tam sú vody a také Lipton,
sladké vody a také, hej, voloviny voda, bublinkavá, aj normálna. A zvykne byť aj ľad. Ľad nesmie chýbať. Takto je vchod. Takto sa ide. Niekde môžete uvidieť aj takéto kabinky. Aj takýto znak zvykne byť. A takéto sprchy. Môžete uvidieť na konci môžete uvidieť takéto stolíky vonka, takéto 100-eurové balíčky, také ako domčeky malé. Už keď som vám vravel o tých sprchách, tak viete sa takto zvykne to byť takto zamknuté. Takto to zvykne byť. Toto je taká zámka, vidíte? A takto to je pre zliekárenie. Všetko, čo potrebujete. Hej? Všetko. Áno, takto to vyzerá. Takto je. Toto sú už to preto iné lehátka, lebo sme na konci pláže. Sme na konci a je to tu už také malé, stiesnené, také veci. Lebo zvyknú tu byť skútre, sú tu dosť veľké vlny. Kto je obľúbeník vln, tak príďte do Turecka, do Antálii, lebo tam sú obrovské vlny naozaj. A toto, takto vyzerá taká kaviareň pri, áno, tamtá, pri mori. Áno, viete sa aj preplávať a je to tam dosť pekné, na to, že to je pri mori. Ale že sú to takéto maličké kamienky, takéto maličké. Tak epidemidy, ale sa musíte ísť, keď prídete z mora a chcete ísť do bazéna, lebo je to dosť obtížne, keď niekto potopí sa a zrazu kamień nevidí a môže sa na tom aj pichnúť. Takže je to dosť nepríjemné. Buď budete mať také lehátka, alebo také čierne. Napríklad takéto. No a keď uvidíte dnes, tak tam sa dávajú vody, ktoré už sú veľmi teplé a nechcete to piť. To, čo je prázdne, hej, a také veci proste, keď tam uvidíte takýto znak, tak to znamená recyklovať. To sú proste iné znaky. A keď uvidíte takúto tabuľku, tak to je naozaj niečo, ak viete po touto rečou, ktoré sú tu. Rozprávajte tu, rozumie vám po nemecky, po anglicky, po turecky, po rusky, daktori. A buď máte takéto, alebo takéto. Na konci tak zvyknú byť takéto. Máte tu takéto stolíky, pekné. A toto je všetko z videa z mora.